Takže čaute, moje meno je Škorpit, vlastne A moje meno Barteve. A ideme hrať Rural Dáke postav to. No ja som zelený červený. OK. Hudba je tu veľmi coolová. Sakra, ja neviem zabáčať. Som vpredu ten červený tmavý. Nie, ja som vzadu. Babáč, ja som lepší. Počkaj, som lepší. Určite. Ja som vpredu. Nie! Druhé kolo vyhrám ja. Určite. Áno, z druhé kola. Keď chcete ju natočiť, tak je to úplne rejčová hra. Môžete si ju stiahnuť alebo nájsť. My sme si ju stiahli. Chcem vám vec povedať, Your mom smoking my penis. A toto je môj let's play, takže Piča kurva. budú na to aj diely, myslím. Tam možno budú aj diely, neviem. No ale diely sú také, že jedno kolo, kto vyhrá jedno kolo, tak sa rozlúčime a ďalšie kolo bude... Robíme každý deň tieto 3 kola, každý deň. No tak, najprv robíme... Jeden deň budeme robiť spolu, na druhý už sami. 3 kola spravíme toto, 3 kola spravím s ním a potom pôjdem ja sám. Kurva! Alebo odpovedáme... Prečo ja som teraz vzadu? Lebo si zlý. Červená je slá. A ty si dievča. A ty si buzerán. Nie som buzerán. Že nie? Sedmička, ty si šestka. Nedá sa tu čítovať. Keby ste prešli cez piesok, ale to vám bude trvať tak 1 000 000 rokov. No, ak by ste chceli tiež toto hru hrať, bude to v popise. Áno. Táto hra je úplne rejčová. To je úplne rejčová hra. Nie. Pretože ja prehrávam, predtým som vyhrával. No hej, ale ja som lepší. Yes! Čauňa. Držím. Počkej, som nerob nič. Nie, Počkaj, idem na to zvuk. dobre, ja som držím. Nedržím. Ja môžem držať. Dobre. Kopíruješ Goga! Ja som cheater. Preto tam dávam veci. Len posledné kolo je finále. S tebou nikdy nebudem hrať, lebo ty, jak je cena dole trošku zlúta, ty už okamžite ideš. Nie, ja. To ty podvádzaš. Ale ja si tam držím iba ruku. No a čo ty v skutočnosti vyhrávaš, ale ja vyhrájem vlastne. Koľko máš ty bodov? Ani sa ma nepýtaj, že 2. Ja mám 3. lebo si podvádzal. Pretože som cool, bitch. Cool? Ty kopíra. Nie, 3. Nie, choď, nie. Mám každému povedať, že kopíruješ Goga? Nie, ja som cheater iba. Hej, cheater, buzeranci. Vieš, že to je píp? Radšej drž hubu a tam rob. Píp. Vieš čo? Choď do píp. Vám poviem pravdu, on má iba 11 rokov, alebo 12? 13. 12. Ja mám 13, ty máš len 6, alebo koľko? 7 a budem mať 8. Aha, si ešte detko a už vieš let's play robiť. A čo, som veľký ako Daniel Gamer? A čo je na tom? Veď on má 10. Či on má už 11? Nehovor, on má 10, chlape. Nie. Nie, 9. No nemá 9. Má. Nemá. Aby nebol taký prcek, jak ja. Není debil. On ani není debil. Bože, veď je to náš sused, tak čo rozprávaš? Veď ja ti hovorím, že to není debil. Drž hubu. Ty si hovoril, že je debil, ja nie. A si povedal, že je gay. Ja som hovoril, že je frajer. Gay. Frajer. Je frajer. A vyhrávam. No, tak si hajzlu do finálke. Prichádza finálne kolo. BAM! Yes, vyhral som. Copyright. Oh, sorry. Finálne kolo. Finálny sex. A teraz to mám vyhrať ja. Nie, to nedáš. Jupi! Finálne kolo, ja sa ho nesnášam. Konečne vyhrávam. Nikdy s ním nehrajte. Lebo prečo? Veď ani ma nepoznajú. Lebo je cheater. To čo je cheater vlastne? Že podvádzaš. Nemusíte pretáhnuť naraz. Buď ticho, ty cheater, žeš. Ty cheatoš, ty čípaš, ty maďar. Ty gadžo. Keď to vyhrá, znamená to koniec hrania. Hej,
Už to frčí, je to v piči. No, hrávame tak 4 a 50 Toto sekúnd. posledné kolo a končíme už. Dobre? Áno, ale ja som na počítaču. No, ale ja si to poslám cez Skype a dám to ja na YouTube. Dobre, ale na môj channel to bude. Zajtra si to pošleš. Nie, dneska. Tak v noci. Nie v noci, dneska na Skype. Len toto dokončíme. Tak zajtra vstaneš, dáš si to a je to. Nie? Hej, počúvaj, dokončíme to tú hru a pošli to na Skype. Ty si toto, keď som ja spal ešte, toto ráno si natáčal? Hej. 4-4, no tak som v hajslu. 5-4, jupi, ja mám 5. 5-5, chlape. Dve ako Viktoria. O, prečo tam chceli pustiť televízor, keď mi kúkali pojem, nedávajte televízor, furt dávajú televízor. Nie, to stav. Hej, koľkokrát sa vám povedal, že nepúšťavate televízor a vy furt púšťavate. Ja počkám chvíľku. Ale tak pre... Ty kúkaj máš stávať. No nás vidíš pena do piči. No to bolo počuť. To 6-6, chlape. 6? Ale ja budem skôr. No, ja tu na teba počkám. 7, 6, tak ja vyhrajem, lebo ty budeš mať 7, ja už 8. Ja som vpredu. No a čo, ale ja mám viacej body. Ja som ten, čo napravo. Ja som napravo ľudia, naľavo je toto, ten škorpit. Tak to je vtipný. Jupi, už Teraz aj... nesmieš vyhrať, musím ťa blokovať. Že ne, daj to, že vyhrajem, bo máš 7, ja mám už 8. Ja ťa budem blokovať. Sa nedá. Nie, dá sa, že na teba narazím. Haha, ale ja idem šoferovať. Ja idem čitovať. 3, 2, Počkaj, narazíme do... Takže ak sa vám to video páči, dajte like.